Dobrý deň, moje meno je Ľubomír Kunaj a dneska sa nachádzame v Kežmarku, kde sme realizovali rodinný dom. Na tejto stavbe sme použili okna Kunaj Premium v drevohľníkovom prevedení. Výzva architekta a investora bola vytvoriť veľkú časť vlastne rodinného domu tvoria skla. Je to kompletná sklenená vlastne fasada, ktorá sa skladá z troch HS portálov, dvoch lepených rohov a otváracích okien. Všetko sme vlastne integrovali alebo zabudovali sme to všetko na jednom HS portálovom prahu, aby nám vlastne terasa bola plynulo prepojená v každom napojení, či je to pevné zasklenie, alebo HS portál, alebo okno. HS portál, kde sme začali, je vlastne lepený roh, lepený spoj. Prach vlastne plynulo pokračuje aj na fixnej časti, ktorá je zalomená, a takisto na pohyblivej časti, kde je HS portálové krídlo. Je to bezbariérový prechod. Ďalšou zaujímavosťou je, že sa zaintegrovali hneď do stavby vonkajšie žalúzie, ktoré sú zapustené vlastne v podklade a priamo napevnené alebo prišrubované na náš HS portál. Ďalšou zaujímavosťou sú stredové priečky, ktoré sme vlastne prekryli rovno fasádnym systémom, tak aby vlastne tú statiku toho domu z vonkajšej strany nebolo vidno a vlastne takto je to nerušené. Plynulo pokračuje. Ďalším napojením je dvojkrydlové okno, otváravo-sklopné, ktoré vlastne tvorí celú časť kúpeľne. Je to okno, ktoré sa dá otvoriť jedna polovička, ale takisto sa dá otvoriť do korána. Hneď na to napájame ďalší HS portál. Všetky HS portály sú v Sky prevedení, to znamená, že sklo je zapustené až po podlahu a takisto je vlastne z vnútornej strany zapustené do vrchného rámu. Ďalšie napojenie máme vnútorný roh, kde sme vlastne prešli plynulo z jednej časti a zalomili na 90 stupňov do ďalšieho HS portálu. Tento HS portál je vlastne integrovaný v strede a pozostáva sa z jedného krídla, ktoré sa otvára, a z bočného fixnej časti. Celé presklenie máme ukončené vlastne lepeným rohom, ktorý vlastne taktiež uzatvára celé veľké presklenie. Zaujímavosťou alebo vlastne vytvoríme takýmto prevedením vlastne vytvárame nielen fasadu, nielen okna, ale aj tú vzdušnosť. Je to vlastne prepojenie interiéru a exteriéru s prírodou, s pozemkom vlastne, a celkovo je to veľmi elegantné prevedenie, ale je to pritom aj veľmi náročné. Z interiéru okna Premium vyzerajú asi takto. HS portál prevedení s lepeným rohovým spojom na 90 stupňov. Rám je kompletne prekrytý stropnou doskou, ale takisto podlahou, vidno len sklo. Je to v prevedení s lepeným spojom a krídlová časť vlastne ako obraz. Hrúbka, pohľadová šírka je 80 mm. Toto sú prevedení drevo, je to farba RAW čierna 9005. Takisto je k tomu doplnky, madla a kľúčky. Po otvorení tohto HS portálu vlastne máme plynulý prechod na terasu. Hlavnou dominanciou tohto domu je hala. V tejto hale sme použili najväčšiu časť presklenia. Je to HS portál s dvoma lepenými spojmi. Na začiatku je vnútorný lepený spoj, kde otvára nám vlastne ten prechod smerom do exteriéru. V strednej časti máme veľký HS portál, ktorý vlastne je rozdelený na polovičku, a poslednú časť máme vonkajším lepeným spojom. Celkovo takýto HS portál v tvare Z vlastne vytvára nielen to, že máme panoramatický pohľad na Tatry alebo prepojenie interiéru s exteriérom, ale aj opticky vytvára väčší priestor. Tá hala je úplne prepojená s tým interiér s exteriérom a naozaj sa to dá plnohodnotne využívať celoročne. Ďalšou zaujímavosťou, ktorú sme tu robili, sú bezramové okná vo fixnom prevedení. V tomto prípade je to fixná časť, ktorá je zhruba 2,5 x 2,5 metra, priamo napojená omietka na okna.
Tak ako sme si to ukazovali z exteriérovej strany, takisto z vnútornej vidno, ako je nádherne prepojená vlastne vonkajšia časť HSS portálov cez fixné rohy, cez lepené spoje a celé to pôsobí veľmi elegantne. Nie je to vôbec rušivé a slúžia nám na to aj tie žalúzie, že ak chce mať niekto večer kľud a v tejto časti domu vlastne sa svieti, dokáže si stiahnuť tie žalúzie a má úplnú tmu. V druhom nadzemnom podlaží sme taktiež urobili celú presklenú fasádu. Poďme sa na to pozrieť. Je to v kúpeľnovej časti veľké fixné okno 2x2 metre, ktoré nám vytvára takýto panoramatický pohľad. V ďalšej časti, cez úzkú chodbu, sme nechali ten istý blok veľkého presklenia. Naozaj nám to vytvára úplnú vzdušnosť a je taký pocit otvorenosti a vlastne taký pocit vzdušnosti. Prechádzame do nočnej časti, kde miesto okna sme použili HSS portál, ktorý je takisto zlepeným spojom. Toto všetko sme vlastne urobili v jednom celku a vytvorilo nám to naozaj nádherný priestor a vlastne aj tie okná pôsobia veľmi elegantne a scelené. Ďakujem vám za váš čas, že ste sledovali toto video. Takisto sa chcem poďakovať zákazníkovi, že nás pustil do týchto nádherných priestorov a vidíme sa pri ďalšom videu.